Zdravím všetkých. Minule sme skončili pri peniazoch. Ale ešte skôr, než sa k ním dostaneme, teda aspoň k téme peňazí, lebo nejako nám nepribudlo tých sľubovaných 36 miliárd, ktoré tu každý rok, vlastne každý rok Smer ukradol 3 miliardy, vládli 12 rokov, to je 36 miliárd. Takže ešte stále nemáme tých sľubovaných 36 miliárd, ktoré vraj ukradol Smer. Spýtam sa vás, Aká bola sonda do duše? Vyhrala u vás prezumcia viny či prezumcia neviny? Zistili ste o sebe niečo? No ja pri sledovaní teatry veľa o pánovi Vančovi. Minule sa blízko grandióznou myšlienkou, že interný predpis ministerstva je vlastne lex specialis k zákonu. Podľa pána Vanča, elitného to poslanca z radou PS, má teda vlastne interný predpis prijatý na ministerstve väčšiu váhu než zákon prijatý poslancami Národnej rady Slovenskej republiky. Po tomto výroku som si povedala, že Ján Mazák má svojho dôstojného nástupcu v šírení blúdov. Ale pán Vančo hviezdil v teatri opäť. Tentokrát s Robom Kaliňákom, pri téme otvárania dohôd s kajúcnikmi perlil nasledovne. Čo konkrétne? Ja si pamätám, že tam boli napríklad nejaké výhrady k možnej retroaktivite v prípade o do vine a treste až do, myslím, obdobia troch rokov. Čo ďalej? To, to, tom... to, to, to je veľmi zaujímavé, pretože, pretože tunaj je taká... Kompetencia ministra spravodlivosti, aby teda aj diváci vedeli, že môže podať dovolanie aj v prípade pravoplatne skončených kauz. A teraz má tú lehotu 6 mesiacov a podľa pozmeňujúceho návrhu pána Gašpara sa táto lehota predĺži na 3 roky. To znamená, že napríklad v prípade pána Imreceho bude môcť minister spravodlivosti podať dovolanie, aby sa tá kauza otvorila. Čo je samozrejme obrovský zásah do, do právnej istoty. Takže právna istota, pán Vančo, to je čo? Myslíte niečo, čo predpokladá každý občan žijúci v materiálnom právnom štáte? Záruku a garanciu toho, že zákony a predpisy v štáte budú prijímané do budúcnosti? Že v štáte platia zákony a nie subjektívne predstavy ľudí? Mňa by zaujímalo, kde bol pán Vančo, keď sa tu menila právna istota po 20 rokoch. Mám na mysli presne to. Mečiarové amnestie. Takzvané mečiarové amnestie. Ich zrušenie po 20 rokoch nabúralo čo, pán Vančo? Že by princíp právnej istoty? Veď došlo k zločinu, ktorý mečiarové amnestie mali prikryť. A čo sa prikrýva dohodami o vine a treste s kajúcnikmi? Tí tiež páchali zločiny, vykrádali náš spoločný majetok, obohacovali sa na náš úkor o peniaze, ktoré mali a mohli byť v štáte použité inak. Úrad špeciálnej prokuratúry zaviedol výnosnosť rozkrádania štátneho majetku rozkrádania štátneho rozpočtu, rozkrádania alebo respektíve okrádania nás všetkých. Nevadí, že kajúcnici roky okrádali nás slovenských občanov o milióny. Keď sa im na to prišlo, stačilo uzavrieť dohodu o vine a treste. A jej obsahom je aj to, že kajúcnici musia vypovedať tak, aby donášali na iných. Musia, lebo inak nesplnia podmienku. Čo asi tak urobí kajúcnik, ktorý si nepamätá? V prípade jedného z nich to fungovalo tak, že svedčil o úplatku proti svojim kolegyňam. On si vypýtal úplatok. Tvrdil, že pre svoje kolegyne. Možno si tie peniaze aj nechal, ale na súde tvrdil, že im peniaze odovzdal. Obe ženy tvrdili, že nič nedostali a dokonca ani, že si nikdy nič nevypýtali. Súd však odsúdil dve ženy. A za to, že im recesi si vypýtal úplatok, súd teraz odsúdil dve ženy zatiaľ neprávoplatne. A aj keď to nie je možné dokázať, že ženy dostali úplatok do rúk, je to zatiaľ iba im receho tvrdenie, Prvo, prvostupňové rozhodnutie súdu už máme. Človek, čo sa tu roky obohacoval na náš úkor je určite mravný a zrovna v tomto prípade svojich dvoch bývalých kolegín hovorí iba pravdu, že? Ja len, či to chápem správne Zistili sa mená niektorých kajúcnikov Tí sa priznali k stovkám tisícov ktoré skončili v ich vrecku Imrece, Mako, Slobodník, Suchoba A teraz poďme k téme peniazí ku konšpiráciám až neskôr. Kajúcnici Imrece Mako, Slobodník, Suchoba svorne tvrdili, že kradli. Okrádali nás všetkých. Namiesto toho, aby boli využité drakonické tresty, ktoré sú ešte stále v platnosti a ktoré opozícia tak ospevuje, že je nutné, aby zostali, tak títo kajúcnici si užívajú slobodu. Nehovoriac o tom, že sú dokonca pozývaní do rozhovorov ako nejaké celebrity. Stále mi však niečo chýba. Kde sú moje peniaze? Ak by som sa mala pozrieť na zotrvanie úradu špeciálnej prokuratúry objektívne, pýtam sa. Nielen, že ste neposadili do vezenia kajúcnikov, ktorí sa sami priznali, že kradli. Vy ste od nich ani len nezískali peniaze nás všetkých späť. Tak prečo by som sa mala postaviť na vašu stranu a obhajovať vašu existenciu? Lebo niekde tie peniaze sú. A teraz si zakonšpirujeme. V nejakom štáte sa mohlo stať, samozrejme nie tu, nie na Slovensku, že kajúcnici ukradli zo štátneho rozpočtu veľa peňazí. Nešlo o krádež v právnom zmysle, išlo o okradnutie všetkých občanov. K tomu sa kajúcnici priznali. Povedali aj, koľko peňazí to bolo. Ak sa niekto bez emócií pozrie na stav faktov, zákonite hľadá peniaze. Možno by si takýto občan, hľadajúci takto schované peniaze, aj položil otázku. A nevykúpili sa týmito miliónmi stresného stíhania? Keďže na rozdiel od Jana Mazáka vieme, že prokurátor je pán sporu, tak vieme aj to, že od prokurátora závisí, či začne trestné konanie. Prípadne uzavrie niekým dohodu o vine treste. Čo ak nejaký z kajúcnikov nechcel sedieť? Čo ak nejaký z kajúcnikov nechcel ísť do basy? A to tak veľmi do basy ísť nechcel, že sa možno o nakradnuté peniaze, veď k ním ľahko prišiel, rád aj podelil, ak za to získal slobodu. Nikto netvrdí, že na USP je organizovaná zločinecká skupina. Nikto netvrdí, že sa organizujú a spoločne vydierajú podnikateľov. To sa iba v Leviciach šepkalo, hoci čo celkom síce podobné tomuto oslobodníkovi, ale to určite nie je náš prípad. Ale ako som povedala, toto nie je tvrdenie, skôr konšpirácia, ktorá sa určite nezakladá na pravde. Určite? Ja len tvrdím, že nemám peniaze, o ktoré sa neprávom obohatili kajúcnici. A nemá ich ani jeden Slovák, ktorý svojimi daňami prispieval do spoločného rozpočtu. I iba, že nejaký Slovák áno. aj kajúcnik je Slovák, či? Takže. Mňa osobne nezaujíma, či pôjdu Mako, Imrece, Suchoba alebo aj Slobodník sedieť. Z ich pobytu v base novú nemocnicu nepostavíme. Takže pán Vančo, keď je na budúce budete žvatlať niečo o právnej istote kajúcnikov, tak by som vám rada pripomenula, že za mňa určite nerozprávate. Ja nepotrebujem, naozaj nechcem, aby išli do basy ale nech vrátia peniaze, ktoré ukradli nám všetkým. Aj s úrokom. Zlé jazyky by totiž mohli tvrdiť, že sú na slobode preto, lebo sa s niekým podelili o nakradnutý majetok. Takže pocit kajúcnikov, či budú alebo nebudú doh dohody prešetrené, ma ale že vôbec nezaujíma. Na svoje pocity mali myslieť, keď okrádali tam, kde nemali a ani nesmeli. Jaj a skoro som zabudla, Pán Vančo by si pre začiatok mohol dať diskusiu s bývalou podpredsedničkou progresívneho Slovenska. Hlavne o princípe právnej istoty. Možno mu budúca bývalá prezidentka Slovenska vysvetlí, aby nerozprával o právnej istote a rušený dohôd o vine a treste, keď ona sa chválila a dodnes chváli tým, že pomáhala vyzbierať podpisy pod petíciu na zrušenie mečiarových amnestí. K amnestiám iba toľko. Stotožňujem sa s tým, čo povedal Eduard Baraň. Hambíme sa za to, ako sme amnestie udelili, ale hambíme sa aj za to, ako sme ich zrušili. Po zrušení amnestí, pán Vančo, môžu na Slovensku byť pokojne preskúmané aj dohody o vine a treste s kajúcnikmi. Hlavne, ak občania máme milión dôvodov tak urobiť. Majte sa pekne.